je dobrý záber, keď... Ja som tak utekala, že... O, a tak... Po roku brána vášho domu opäť nám je otvorená. Korbáž ledva udržíme, trasu sa nám tiež kolena. Prichádzame vysilení po dlhom pôstnom období, vyhnať z vašej domácnosti všetky prieky choroby, ale aj rozdeliť sa s vami o tie duchovné dary, ktoré sme v pôstnom období načerpali, Lari. Ak nám za to dáte štedro kus koláča slaniny, my úsmevom obdaríme celé vaše rodiny. Kopíme sa resko chýblou bez zbytočných otázok, nech choroba nezdrží sa u vás doma, ale mimo. Oblejeme všetky dievky vecu ako obrázok, pokropíme aj tie dámy, čo vyzerali ako víno. Nedbáme, ak nám zopár drobnými chcete prispieť, ale stačí, že ste nás prijali a mohli sme vás vidieť. Zdržíme sa chvíľku, uviažte na korbáče mašličky, čakajú nás totiž ďalšie vodychtivé farníčky. Nemôžeme splniť želanie, lebo drobné vám nedáme, môžeme dať iba celé. Hneváš sa?